Trošku k tomu, že čo som vymenil na motorke, na nej som vymenil tento plast pod sedadlom, čo je celý zelený, čierny. Vymenil som celý plast, toto čo drží špz-ku, a to je vlastne podblatník až sem dole. Vymenený ABS senzor, ten po páde, ten magnet vo vnútri sa pokazil, ináč motorka na to ani nepadla, ale iba ten náraz poškodil ABS senzor. Tuto je škrabnutá na výfuku, zlomená bola tento holder stupačky, trošku je oškretá tu na plaste. Vymienial som aj padací protektor